Milí priatelia, dnes by som chcel urobiť jeden videohovor s môjim priateľom, ktorý je vo Švédsku, dlhodobo tam pracuje. Vracia sa odtiaľ aj na Slovensko a chcel by som sa s ním porozprávať o tom, ako prebieha koronakríza vo Švédsku a ako prebieha na Slovensku. Myslím, že by nám mohol povedať svoj názor, keďže pozná tie opatrenia tam, pozná tie opatrenia tu. Tak poďme teda na to. Ahoj, čau, počujeme sa. Počujeme sa? No, už sa počujeme, už je to fajn. Viem, že ty si vo Švédsku teraz dosť dlho, takže som chcel vedieť, že ako to tam je s tou koronakrízou, pretože u nás tie opatrenia a obmedzenia nejak fungujú. Takže mňa by celkom zaujímalo, že ako je to tam. Či tam nejaké obmedzenia, či niečo funguje tam, takéto, aké je tam humbug okolo toho, vieš, keď to takto nazvem. No, neviem, ja som to osobne nepostrehol nejaké obmedzenia. Možno, jak nejaké oficiálne, neviem, či sú nejaké, že stretávania alebo niečo, že či to je nejako menej, viacej, neviem, netuším. Ale z pohľadu tu, keď človek ide do mesta alebo niekde, tak sa tu vôbec nič nemení. Normálne tu ľudia fungujú, ako tu fungovali doteraz a ako fungovali predtým, pred nejakou koronou. Čiže vlastne hovoríš, že tam neexistujú žiadne obmedzenia, alebo u nás napríklad reštaurácie, podujatia, v exteriéri, vieš, sú tam obmedzenia, je ich v podstate dosť. Čo brzdí aj možno trocha ten biznis. Či je to aj tam nejak, či tá vláda potom, ak niekoho zabrzdí, či pomáha? Boli jedine, čo viem, že boli nejaké obmedzenia, čo mi túto pár tak hovorí, že obmedzenia boli nejaké v reštauráciách, že dvaja ľudia mohli sedieť maximálne pri stole. Inak ja neviem o ničom nejako viacej. Alebo napríklad rúška, alebo takto, neviem, či boli nejako. Rúška vôbec nič. Maximálne dobrovoľne možno, ak to chce niekto nosiť alebo takto, ale v obchodoch ani takto vôbec. Jasne, rozumiem. A aj nejako, dajme tomu, keď sa tá návštevnosť sa znižovala, neznižovala, ako si to videl? Pociťoval si, že ja neviem, že v tých reštauráciách, keď si chodil na obed, že bolo tam 100 ľudí predtým a keď začala korona, takže sa nejak znižili, vieš? Ten... Ja som toto nepociťoval, neviem, ty si... Asi pravdepodobne vôbec nič také, čo tu... Neboli to proste také obmedzenia ako Slovensko. Neviem, čo k tomu povedať? Jasné, ako to vnímaš to Slovensko teraz, tie opatrenia tam a tu? Chodívaš aj domov? Neviem, ako často chodíš domov? Vieš, no ja teraz chodím za 3 týždne domov. Ja som odchádzal pred mesiacom zo Slovenska. No, tie rozdiely ako markantné, no. Každý z tých štátov zvolili inú techniku na to zvládanie toho tej epidémie alebo pandémie a každému sa to vyplatilo nejako inakšie. A čo som minulo pozeral nejaké štatistiky, tak vo všeobecnosti štáty, ktoré to nechali na voľno, tak ten priebeh bol približne taký istý, ktorý keď sa všetko uzavrelo. Takže... Chápem, ako myslíš v podstate nakazených a v tomto? A inak, ako to je s cestovaním? Tam sú nejaké obmedzenia, keď cestuješ, dajme tomu, zo Švédska na Slovensko, zo Slovenska do Švédska, že ako to funguje, vieš, aj toto? No, napríklad ja som išiel trajektom teraz a neboli tam žiadne obmedzenia. Čiže úplne v pohode sa dostal na Slovensko. Aj keď som odpadal. A inak tam napríklad nariadujú sa nejaké, musíš sa ísť otestovať vo Švédsku, myslím teda, že ideš, že musíš sa ísť otestovať a či to potom si platíš sám, alebo to hradí štát. Ako to je? To vieš nejak povedať? Vôbec neviem o ničom, že by to nejako s týmito testami tu nejako hrotili, alebo čo si. Aj, rozumiem. Nejdem ťa ďalej zdržiavať tie základné veci, myslím, že sme si povedali, zavoláme si ešte možno niekedy potom. Ja ďakujem ti, že si bol ochotný sa porozprávať so mnou, že si za to, aby sa to nejak zverejnilo a už potom nech si názor každý urobi sám, ako to je v tých krajinách a čo je lepšie, čo horšie, lebo neviem, či je teraz lepšie tá zabitú ekonomiku, alebo ako to je, vieš, že ty to ako vidíš? Ja to vidím tak, že ľudia sú zmýšľajúce tvory, ktoré by mali mať nejaký trošku zdravý rozum, a zamyslieť sa nad niektorými vecami, ktoré sa dejú hlavne u nás, keďže tam ľudia žijú. Jasne. A trošku sa aj naháňať tie informácie nielen z televízora, z rádia a z novín, pretože teraz sú tie možnosti o
omnoho viac rozšírené, ako mali nejaké možnosti naši starí rodičia a podobne. A nenechať sa ubiť niektorými doslova primitívnymi názormi. No jasné. Dobre teda, tak ďakujem, prajem ti pekný deň a drž sa, ahoj, čau. Ok, aj tebe, čau. Ahoj.